Veľmi málo času, ale predsa len neodpustím si jednu otázku. Prosím ťa, ako všetky tieto zmeny prijali, povedzme, zamestnanci biskupského úradu alebo potom aj samotní kňazi v rámci diecézy? Čo sa týka v rámci biskupstva ako takého, kúrie, nebol žiaden problém. Pretože zistili, že má to veľké benefity. To znamená, vypadne mi moja mašina, prihlásim sa na inej a mám tam tie isté veci. Nepotrebujem stále niečo doriešovať, niečo naťahovať, niečo inštalovať a tak ďalej. Čiže zamestnanci to zobrali veľmi v pohode a teraz si užívali skutočne tie benefity. A čo sa týka kňazov, pomaličky to zavádzame a snáď sa nám podaria ďalej a ďalšie dekanáty priviesť na, alebo teda zaviesť tú rovnakú technológiu, aby sme mohli komunikovať efektívne, rýchlo, overiteľne, bezpečne. Dobre.